Pre deti v Afganistane škola nie je samozrejmosťou. Mnohé z nich musia pomáhať uživiť svoju rodinu a preto nemôžu chodiť do školy. Zmeniť to však môžete i vy. Zapojte sa do programu Škola na miesto ulice a zabezpečte ročné vzdelávanie jedného chudobného dieťaťa pracujúceho na ulici. Viac informácií nájdete na stránke človekvohrození.sk. Ďakujem vám Jana Kiršner a Združenie Človek v ohrození.